z SDKU a Milan Urbáni z HZDS. Pýtajte sa aj vy v politike. O vaše zdravie sa stará spoločná zdravotná poisťovňa. Sme špecialisti v starostlivosti o druhých. Dobrý deň, priatelia zdravia. Na bolesti chrbta sa sťažuje z času na čas, hádam každý. Údajne na ne trpí v priebehu života 60 až 90 populácie a vertebrogénne ochorenia sú hlavnou príčinou práceneschopnosti u ľudí nad 45 rokov. Bolesti chrbta, prečo sú a čo robiť, aby neboli, sú hlavnou témou dnešnej relácie. Naším hostom je pán profesor dr. Anton Gut, CSC, prednosta rehabilitačnej kliniky ESETu v Bratislave. Vítajte, pán profesor. Vítajte ešte raz. Ďakujem. Pán profesor, hovorili sme o tom, aké časté sú vertebrogénne ťažkosti. Spýtam sa úplne jednoducho, prečo nás vlastne bolí chrbát? Ten chrbát nás nebolí, pretože keď sa zohneme pre korunu a nás sekne, že tá koruna chudera za to môže. Ten chrbát nás bolí, pretože sme si to roky, možno 10 ročia pripravovali. Pripravovali sme si to, ja hovorím vždy, od prvého dňa, keď nás posadili do školy a kázali nám dať ruky za chrbát a miesto toho, čo by sme behali po zelenej lúke a došli domov so zelenými kolenami, tak nás nútili, aby sme sedeli hodinu, 2, 3, 10 hodín, a to nie rok, ale 10 ročia. Ja som behal, ešte ma trestali. Pán profesor, podali ste to učiteľom? Áno, snažil som sa a niekedy u niektorých na pochopenie, ale proste sú veci, ktoré nepustia. Musia dodržiavať plány, rytm školy je určitým spôsobom ladený. To by sa malo zmeniť. Ano. To by nám nemali rozhodne ohrozovať chrbtice v škole. Presne tak. Zásadne by sa to malo zmeniť a bolo by potrebné, nie že minútovky, 5 minútovky, ale tam by mali byť hodiny, kde by sa mala striedať statická záťaž, lebo tu teda preferujeme, keď sedíme v tej lavici, s dynamickou záťažou, že treba nechať tie decká behať za lobdou po zelenej lúke aktívne. Totiž našich starých rodičov chrbáty neboli napriek tomu, že robili s lopatami motikami. Ano? Oni chvíľu sedeli, stáli, ale potom robili. A k tomuto je náš celý organizmus stavaný. Statickú aj dynamickú záťaž striedať. Keď preferujeme len statickú, tak dochádza k nevyrovnanému stavu. Statické svaly sa skraľujú, sú preťažené a dynamické sú oslabené. A z tejto svalovej nerovnováhy, disbalancie, sú potom všetky tie ťažkosti, ktoré si budeme teraz popisovať. No my aj veľa sedíme za počítačmi. Presne, kúpime si električenku, kúpime si auto, len aby sme si tú chrbticu, respektíve tie svaly, ktoré okolo chrbtice sú, pokazili. No, vy ste mi vraveli, že vlastne všetko, čo robíme ako si zle, že vlastne nepoznáme správne postoje napríklad v práci, napríklad upratovať. Ja strašne nerád upratujem aj preto, že ma vždy po upratovaní bolí chrbát. Prečo ma rozbolí chrbát? Takto, pán redaktor, jedna vec je, že keď pracujeme s tými vyváženými svalmi, ale keď máme nevyvážené, tak dochádza k poškodeniu medzistavcovej platničky. Toto je veľmi pekne vyvážené dievča, by som povedal. Tak len prvý pohľad, ale robí to zle. Áno, táto dáma to robí podstatne lepšie, lebo pri tej nevyváženosti tých svalov dochádza k poškodeniu medzistavcovej platničky a ona sa tlačí, pokiaľ je zohnutý človek s flexiou, ako vidíme teraz, sa tlačí tam, kde nemá. Tam, kde môže utlačať miechu, kde môže utlačať korene. Tak v tejto pozícii by vás to bolelo, keby ste pracovali. Toto vyzerá ležernejšie, ale... Áno, ležernejšie, ale táto pozícia je podstatne lepšia. Hovoríme, že je to chránená pozícia pre chrbticu. Takže toto dievča by nemalo mať problémy s chrbtom. No, nie. Toto áno. Áno, takto, že pokiaľ má človek ťažkosti s chrbticou a s chrbtom, tak tieto fotografie, ktoré sú s tou zelenou dámou, tak sú provokujúce tieto pozície, tie ťažkosti a bolesti vznikajú po nich. Tam, čo bola v modrom, tak tie pozície sú ďaleko šetrnejšie a bolesti nevyvolávajú. Ale dáma bola rovnako provokatívna, by som povedala, svojou krásou. No a po práci si treba odpočinúť. Vieme sa napríklad pekne posadiť, tak aby si chrbtica odpočinula po tej hroznej námahe pri vysávaní? Áno, keď dojdete s takou svalovou nerovnováhou, unavený domov, tak je pravda, že človek, tak táto dáma sedí vyvážene a chráni sa a táto
naopak sedí ležerne a práve pri nej je tá chrbtica, tá platnička medzistavcová tlačená do tej pozície, ako nemá byť. Znova pozícia, v ktorej tá chrbtica je chránená. Ano, teda, nie je toto namáhavejšia póza? Dá sa povedať, že je namáhavejšia, ale z hľadiska pozície, lebo tú platničku si môžeme predstaviť ako také ložisko. To ložisko môže byť tlačené dopredu alebo dozadu. Keď je tlačené dozadu, tak mi môže utláčať ten prstenec, v ktorom sa to ložisko nachádza poškodený, mi môže utláčať tie štruktúry, ktoré potom bolia. Áno, že keď si takto ležerne sadneme, ak napríklad vy teraz sedíte, áno, tie ťažkosti môžu byť. Keby sme si sadli tak, jak... To je zlé, hej? Mám flexiu. To je zlé. To je to ohnutie. Áno, to je ohnutie. Skúsme sa napriamiť, zasunúť bradu. Tak, v tejto pozícii by to bolo podstatne nevidím na papier teraz vôbec. No. Nám tam aj predtým naskočil obrázok veľkej námahy pri odpratávaní snehu. Tohto roku bola zima na nás dosť milosrdná. To je správna poloha pri čistení chodníka? Áno. Takže v tejto pozícii by toho mladenca asi ten chrbát bolel. Áno, lebo má flexiu, hej? Áno, robí vo flexii, áno, aj tento robí vo flexii a predklone robí ešte, by som povedal. Takže táto pozícia je nesprávna. Tam je potrebné, aby tá rúčka to držadlo bolo čo najdlhšie, aby bola tá chrbtica chránená. Takže tá prvá pozícia ešte bola relatívne menej nebezpečná. Tak, áno. Ale najlepšie, keď nám nenasneží, ako to bolo tohto roku. No, minulý rok to bolo podstatne horšie, keď sme museli 3-krát denne odhrňať, že? Tento rok sme odhrňali raz alebo 2-krát za celú zimu. Teraz prichádza jar, ale aj namáhava najmä pre záhradkárov. Takže ako si počínať v záhradke? Toto je napríklad dobrá póza. Takže opäť čakajú nás jahody, maliny, áno, tak v tejto pozícii by tá chrbtica bola chránená, tá platnička by bola menej namáhaná. V tejto pozícii by to asi dlho nevydržal, pokiaľ by mal tú platničku poškodenú. Takže ohnutá chrbtica opäť, no ale s tými kolenami sa asi nedá nič robiť, tie musia byť namáhané. Áno. Keď si v tejto pozícii je tá chrbtica chránená zase, áno, relatívne dlhé porisko. Teraz aj kolenám je lepšie. Áno. A teda treba povedať, že veľa pozícií, ktoré v záhrade musíme robiť, robíme v nesprávnej pozícii, že preťažujeme svalstvo, preťažujeme statické svaly, medzistavcovú platničku dostávame do pozície, ktorá nekorešponduje bolestivým stavmi, naopak sa tlačí tam, kde nemá byť. Ja som vždy obdivoval tetušky v záhradách. Dlhé roky tam vydržia pracovať, 50-60 rokov a nikdy sa nesťažujú na chrbát. Áno. Takže aj v tejto pozícii je tá chrbtica chránená, lebo sa snaží klačať. No, to už je horšie. Áno, toto je horšie. Tá drieková chrbtica trpí v tejto pozícii. Treba viac pokrčiť kolená zrejme. Áno. Takže tu vidíme, jak to dievča pekne do klaku a chráni si driekovú chrbticu. Môže robiť relatívne významnú fyzickú námahu. V tejto pozícii by to asi dlho nevydržala robiť. Takže to už je namáhavejšie takto. Podstatne. Áno, z hľadiska tej driekovej chrbtice, áno. Tu už hádže tú korunu stále, hej? Áno, že keby sme ju zdvíhali v takej pozícii, tak by sme aj nevyrovnali. No ťažké to majú zrejme mamičky, pretože tie musia manipulovať s dieťatkom, musia dávať pozor na to, aby sa dieťatku nič nestalo, ale musia dávať pozor zrejme aj na svoju chrbticu, aby sa im niečo nestalo. Takto, že dieťa je živý tvor a ono sa hýbe. A teda keď tá mamička má navyše ťažkosti s chrbticou, tak nesmie vystaviť ani dieťa ohrozeniu, ani svoju chrbticu ohrozeniu. Takže zase napriamená drieková chrbtica, dieťa dostanem čo najbližšie k svojmu telu, priviniem si ho, až potom ho dvíham. Teda nie na diaľku. Takže keď dvíham dieťatko vždy čím bližšie, čo najbližšie k telu. V podstate to platí pre každé bremeno, ktoré máme. Áno, že či je to kufor, keď idete na dovolenku, či je to nejaký ťažký predmet, keď v práci dvíhate, že čím bližšie k telu, dať na jedno stehno, prípadne na opačné plece a pohyb realizovať flexiou, respektíve extenziou v kolenách, bedrách. To tuším aj brankár učia, že pritiahnuť loptu rýchle k telu, ale to už je niečo iné. Vy ste vyvrávali pred reláciou, že my si vlastne nevieme správne ani zuby umyť, ani sa postaviť k umývadlu. Čo je na tom pravdy? Tak ja hovorím, že to zoznámenie sa s tým nepríjemným svetom, do ktorého ideme každé ráno, musí byť
či už vstávanie z postele, alebo potom, keď si ideme zuby čistiť. Tak asi túto dámu bolí chrbát, tak ona ju má tú driekovú chrbticu napriamenú. Táto pozícia je oveľa nepríjemnejšia a provokuje. Áno, väčšina ľudí to robí takto a potom sa čudujú, že od rána majú ťažkosti. Toto sa mi páči. Takto by sme sa mali vyzúvať, hovoríte? Áno, no, obúvanie, vyzúvanie topánok. Táto pozícia je nevýhodná. Keď nás tá chrbtica tak by som to realizoval tak, jak to robila tá dáma predtým v tej posteli. Že chrbtica je chránená, áno, oblieka sa, chrbtica je chránená a ona sa môže obliecť, áno, a nerobiť to v tom predklone tak, jak tu na. Je trošku namáhavé tú postielku so sebou nosiť, nie? No, sú aj pozície iné, že vyloží si tú nohu, čo je na nejaký nižší stolík a tým si dokáže tú driekovú chrbticu chrániť. Takže podľa možnosti hýbať chrbticu. To si musíme zapamätať. To je zásada. Aj pri umývaní zubov napríklad. Áno, aj pri stávaní z postele, aj pri líhaní do postele, alebo aj pri obývaní zubov. Keď je už zlé, treba pristúpiť k rehabilitačným metódám. Tie zrejme učíte pacientov? Takto. Vždy prvý krok je, aby nám pacient dôveroval a vôbec aby sme zahájili, že musíme ho naučiť, ako sa tej bolesti zbaviť. Áno, tak tu je také chránenie si tej driekovej chrbtice pri akútnom ústrele. Láhnutie si na brucho. Láhnutie si na brucho s miernym opretím opred laktia. Môže tak pozerať televízor alebo ležať pred počítačom pri notebooku. Áno? Takže je to ako taká prvá pomoc. A to bola zvláštna poloha, to dievča takto. Ono to vyzerá tak dramaticky a je to takzvaná McKenzieovská technika. Jeden Austrálčan to vymyslel úplne náhodne. Mal ten svoj stôl, na ktorom masíroval tých svojich pacientov mierne zohnutý a telefonoval a hovorí pacientke, no láhnite si. A zabudol na ňu, odišiel a za 20 minút sa z hrôzou vráti, teda, že ona tam leží a na bruchu na posteli, ktorá je zohnutá. Ona sa totiž chystala na nejakú masáž, že jej bude robiť. No tá dáma z tej postele zohnutej a miesto nadávania hovorí, že jejda, jak mi to krásne pomohlo. Áno? A bolesti ustúpili. A z toho vymyslel celú techniku McKenzieovskú. Toto sú pozície úľavové. Fitloptu môžeme použiť nielen na sedenie, ale môžeme ju použiť aj na takéto úľavové pozície. Tá posledná bola už potom z cvičenia. Áno. Vy potom máte kopu tých rehabilitačných cvičení, ktoré sú veľmi jednoduché a môžeme si ich robiť doma. Naučíte pacienta, ako cvičiť a môže ich pacient vlastne robiť doma. A ja poprosím režiu, nech nám pustí obrázky, pretože vlastne už až do konca relácie môžeme si pozerať tieto pekné obrázky a krásne dievčatá, ktoré poznávame aj. Pri tom cvičení je prvá zásada, že musím tie skrátené svaly uvoľniť. Musím fascie uvoľniť, tak tu nás sa uvoľňujú tie bočné fascie trupu a stehna. Vyťahujem, možno to futbalisti a títo športovci poznajú ako stretching, my to robíme trošku jemnejšiu techniku a potom ideme na posilňovanie, posilňujem svalov. Teda prvá vec je uvoľniť a druhá vec je posilňovať. Toto je posilňovanie svalstva okolo chrbtice. Bez činiek? Bez činiek, áno. Posilňovanie svalstva brušného. Všimnite si, že je opretá o tú kocku, nie že zakvačená pod nejakú lavičku, ale vždy buď s vystretými alebo zohnutými kolenami opretá o stenu, o kocku, tu na je to, aby to bolo dramatické, áno, a posilňuje šikmé svaly brušné. No, je to namáhavé, tu nás zase posilňuje svalstvo okolo chrbtice. Je to namáhavé a musí to chceť ten človek robiť. Musí byť presvedčený, že to potrebujem robiť. Pokiaľ ho to bolí, tak každý sľubuje, áno, budem cvičiť. Tu je vyvažovacie cvičenie podľa Freemana, ale je dôležité, aby to cvičil a robil, alebo na trampolíne, aby to robil aj vtedy, keď to už nebolí. To je najdôležitejšie. Preto je to škola chrbtice, preto sa to volá škola. Tu je vstávanie z postele, teda ležanie, asi bude vstávanie z postele namixované, že toto je ležanie správne. A toto sú už metódy, keď je človek chorý, áno. Ale môže ich ďalej cvičiť aj preventívne. Ako preventívne, áno. Ako sekundárna prevencia. Tak, áno, že už niečo sa odohralo, toto je nesprávna pozícia, áno. So skrátenými stavmi, takto obyčajne sa vypodkladajú. Teraz ideme prezentovať, ako treba si líhať. Áno? Takže nie spredu, ale cez bok, chytnica okraja. Každý, koho bolí chrbtica, tak túto pozíciu, že si lahýňa cez bok odcení, až potom sa pretočí na chrbát ten pacient. Áno? Toto je zase nesprávna pozícia, že teda lahýňam si zo sedu a idem dole. Áno? V tejto pozícii ho to určite
v tej driekovej chrbtici boleť bude. Pán profesor, keď má pacient šťastie, môže sa vyliečiť iba vďaka cvičeniam, nemusí brať lieky, nemusí chodiť na ďalšie procedúry? Viete čo, že